Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vítajte. Ďakujeme. A vítajte v hociakom, ale špeciálnom taxíku. Ja som Peter. Zdena. Teší ma. Ja som Maroš. Ahoj, dobrý. Poprosím vás, dajte si pásy a povedzte mi, kam pôjdeme. Pôjdeme na ulicu Mikovínyho. Aha, dobre, na Mikovínku, Gračku, dobre. Tak. A samozrejme otázka bude znieť ešte aj to, že či si so mnou zahráte hru taxík. Áno, budeme hrať. Výborne. Taxík. Tak, áno, máme to zvládnuté, takže pustíme sa, ako sa hovorí, rovnými nohami do toho. Tak ideme na to. Keď ideme na čunder, kam to vlastne ideme? Trampy chodia. Na Slovensku sa hovorí čunder, v Čechách je na tramp a chodia vlastne stanovať. Je to naozaj tak, chodí sa do prírody, čundrovať, kempovať. Čo to znamená, ak sú cestoviny uvarené al dente? Nie sú rozvarené, sú také trošku natvrdšie. Je to na taliansky spôsob. Je to presne tak, že keď sa do nich zahryzne, tak ešte v strede oni sú také trošičku ako keby, že možno aj tak ťažšie sa prehryzú. Správne, to je al dente. V júni zomrel vo veku 86 rokov Pierre Brice, predstaviteľ jedného legendárneho filmového hrdinu, bojovníka. Ktorého? Vinetov, Karol Maj. Áno, Pierre Brice hral Vinetu a Alex Barker Old Shatterhanda. Zomrel v 77. Povedzte meno aspoň jedného amerického raketoplánu. Počkaj, ako sa volá? Raketoplán. Nie Atlantis? Bliknem rýchlo. Super! Atlantis, Discovery, Challenger, Endeavour, Enterprise, Columbia, takže bolo ich viac, ale bol tam aj Atlantis. A keďže sme chceli len jedno meno, stačí. Dobre, výborne. Na ktorom poloostrove leží Saudská Arábia? Môžete aj telefonovať, keby ste chceli niekomu poprosiť o radu. Alebo tak sa môžeme opýtať. Tak skúsime niekoho nájsť. Povedľa cesty. Ja takto otvorím okienko. Koho sa chcete opýtať? Tu? Dobrý deň, prosím vás. Dobrý pekne. deň. Dobrý deň. Chcem sa spýtať. Potrebujeme odpoveď. Saudská Arábia leží na ktorom poloostrove? Arabskom, nie? No, ja vám to nemôžem ani vyvrátiť, ani potvrdiť. Neviem. Dobre, takže ďakujeme pekne. Ďakujeme. No, takže ste počuli. Tak dáme. Takže čo? Tak potom ten arabský poloostrov. Nie moc sa mi to zdá, ale... Jednoznačne arabský poloostrov. Jednoznačne arabský polostrov, samozrejme. Poďme teraz trošku k vám. Skúste mi tak stručne, čo si o vás prezradiť. Čo vás baví a tak, nech sa páči. Ja sa volám Zdenka. Mám nad 50. Áno. A záujmy, veľa čítam, lúštim kryžovky, trotárstvo, všetky ručné a kreatívne práce, zhruba. Tak ja sa volám Maroš. Pracujem ako kontrolór kvality v jednej nemenovanej firme. Moje záľuby sú počítač, hudba, filmy a rád hrávam šachy. Takže musíte byť aj trpezliví. Áno. Trošku. A dobrý taktik. Jasné. Ako sa volá technika, pri ktorej obraz vzniká lepením, povedzme, fotografie, kúska papiera? Koláž. Výtvarnička, drotárka by to mala vedieť a tak to aj bolo správne. Koláž. Ako sa volá prístroj, ktorý rovnomerne odklepáva rytmus, určuje tempo, takt? Metronom.
Slovenskom národnom parku môžete navštíviť prielom Hornádu. Pieniny? Tak som sa sekla. Slovenský raj. Ako sám krstným menom volala prvá manželka Napoleona Bonaparteho? My budeme volať. My asi budeme volať. Tak teda zavolajte, ale rýchlo, aby sme zbytočne dlho nestáli. Pretože sme na Mikovínyho. Tak budeme volať pani Zlatici. No ahoj, sedím v taxíku a potrebujem prosím ťa odpoveď, ako sa volala prvá manželka Napoleona. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj. Tak. Jozefína. Pozdravujeme Zlaticu. Zarobila vám nejaké tie peniažky. Lebo to naozaj bola Jozefína. Dobre, sme v cieli cesty, niečo máte, tak ešte chvíľku podebatujeme, že čo s tým urobíte ďalej. 165 eur, alebo 330. Alebo aj 0. 165. Áno. Áno? 165. Nech sa páči. Netreba byť hamižný. Ďakujeme. Ďakujeme Sú pekne. vaše, počkajte, ale ja tú otázku samozrejme položím. Nech sa páči. Súčasťou ktorého náboženstva je pravoslavné náboženstvo, pravoslavná cirkev? Katolická. Nie, súčasťou gréko-katolického náboženstva alebo kresťanstva ako Tak, takého. mali by ste 330. To je možné. Ďakujem pekne. Dovidenia, Ďakujem Dobre, pekne. ahojte. Dovidenia. Dovidenia. Hlavne užite v zdraví. Ďakujeme pekne. Dovidenia, pekný deň. Aj vám pekný deň. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Tak, a máme to aj dnes celkom úspešne za sebou. Ja sa teším, že to dopadlo dobre. Dúfam, že všetci tí, ktorí sa so mnou odviezli, boli spokojní. A hlavne dúfam, že ste boli spokojní vy doma pri televíznych obrazovkách. Ak vás to dnes bavilo, nebojte sa, o týždeň je tu ďalšie vydanie vašej obľúbenej relácie Taxík.